Ja mám s ním príbeh jeden, jak prišiel ku môjmu kamošovi, ktorý mal problém s oknom. A on došiel, či Paťo, nepoznáš nejakého držbara, že vy určite máte niekoho. Jasne, že mám takého typka, že ktorý vie všetko opraviť. Maťo prišiel, vieš, dole bolo okno, hudba na bomby a Kubo už čakal môj kamoš dole, vieš. A on, že pozerá ciga v ústach, vieš, a on fajčí, za vami som prišiel, a že áno. No dobre, a že ten Kubo, keď ho zbadal, on povedal, že neverím, že ten človek niečo opraví. Ale následne, vlastne on, jak vyšiel z auta, otvoril kufor a tam mal brutálny bordel. Ale to je svoj bordel, že on sa vedel, vyznal sa do toho svojho bordelu, hej. Takže on si hneď zobral nejaké 3-4 naradia a išli spolu na byt a ukázal mu, že aký je problém s tým oknom, to proste nešlo zatvoriť úplne. A on vybral jeden busak, ktorý presne napasoval do toho, dotiahol šrubu, zatvoril okno a už mu to fungovalo. A všetci na ňo, akože ten kamoš Kubo a ešte jeho manželka pozerali, že neverili vlastným očiam, že tento človek niečo opravil. A už, no, dobre, bude to za 30.